Afirmácie nie sú niečo, čo je nové, alebo nejaký moderný trend, alebo niečo, čo je vymysel tejto súčasnej doby, ale sú známe už napríklad aj z Biblie. V Biblii sa píše: nech slabý povie, že je silný, nech chudobný povie, že je bohatý. Už ľudia pred tisíckami rokov vedeli, že je dôležité, čo svojimi ústami vyslovujeme. Ak vyslovuješ nad sebou slová ako som hlúpa, som neschopná, nič nedokážem, mne to zase nevyšlo, to je zase strašné. Aký život asi môžeš žiť? Ako sa cítiš, čo potom k sebe následne vlastne priťahuješ? Ale keď začneš o sebe hovoriť pekne, aj napriek tomu, že možno sa tak necítiš, možno to není úplne tebe prirodzené, ale keď začneš hovoriť: cítim sa skvelo, som šťastná, mám všetko, čo potrebujem, som vďačná. To neznamená, že si absolútne spokojná so situáciou a nechceš nič meniť, ale to znamená, že v tejto chvíli si vďačná za všetko, čo je a si pripravená prijímať ešte väčšiu hojnosť. Takže afirmácie, to, čo vyslovujú tvoje ústa, je veľmi, veľmi dôležité. Mnoho ľudí to podceňuje, myslí si, že to je hlúposť, ale ako vidíme v Biblii, už tam bolo jasné, že čo hovoria tvoje ústa, to sa nakoniec stane skutočnosťou.